Biokont, biologická ochrana rastlín. Ako mole spoznáme? Mol je malý nočný motýl. Mole máme potravinové a šatníkové. Šatníkový mol má strieborné krídla, zatiaľ čo potravinový mol má tmavé škvrny na krídlach. Oba tieto druhy nachádzame často v našich domácnostiach. Mole sa najčastejšie vyskytujú v našich potravinách. Ide o múku, cestoviny, ryžu, ale aj piškóty, kandizované ovocie alebo sušené plody. Ich húsenice nachádzame aj v čokoláde či iných potravinách. Tieto potraviny nie sú vhodné na konzumáciu pre človeka, pretože by mohlo dôjsť k tomu, že ochorie na rôzne črevné ochorenia alebo aj alergie. Takéto potraviny je potrebné vždy priamo vyhodiť z bytu. Obrovskou chybou je, keď vyhodíme len časť potravín, napríklad múky, pretože takmer s istotou môžeme tvrdiť, že aj v zvýšku múky sú schované húsenice molí. A ako sa k nám mole dostávajú? Najčastejšie si ich prinesieme domov s nejakými potravinami alebo k nám jednoducho priletia oknom zvonku. V samotných domoch sa často pohybujú v stúpačkách alebo rôznymi svetlíkmi. A ako s molmi bojovať? Najčastejšie sa používajú feromónové lapače, lenže ich veľkou nevýhodou je to, že na nich uviaznú iba samce. Samičky zostávajú ďalej v pohybe a množia sa. Žiadna z týchto metód však moly úplne nezastaví. Dlhodobé a účinné riešenie ponúka použitie parazitickej osičky trichogramy, ktorá sama vyhľadáva vajíčka molí a parazituje ich. Ide o drobný hmyz, menší ako makové zrniečko. Trichograma nie je nebezpečná pre človeka ani domáce zvieratá. Živí sa totiž iba vajíčkami molí a keď už nie sú žiadne dostupné, sama zahynie a rozpadne sa na prach. Aplikácia trichogramy je úplne jednoduchá. Do čistej skrine jednoducho položíme kartičky s trichogramov, ktorá sa vyliahne a sama nájde vajíčka molí. Vďaka svojej veľkosti zalezie aj do škár a štrbín, ktoré my nie sme schopní vyčistiť. Podobne jednoduchá je aplikácia trichogramy do šatníkových skríň. Kartičky jednoducho položíme na miesta, kde sme našli napadnuté oblečenie. Takto máme naše skrine chránené po dobu niekoľkých týždňov. Objednávajte na www.molevdomácnosti.sk.